Tak pokračujeme v testovaní. Morakne v Companion F Anticor. Navrúcený na 30 stupňov vrcholový uhol. Hrúbka ostria tu je teraz dosť veľká, 1,1 mm. S papierom nemá problém. Skúsime, čo to spraví to lano. 20 mm lano, finišovací kameň, rozutec. Tak ako aj na ostatných bruseniach na tomto noži. Parádne to ide. Stovečka. Ešte niečo navyše. Veľmi pekne to ide. Thank you.
testo. Tam je ešte niečo neprerezané. Momentálne, čo bolo asi na tomto noži nabrúsené, jedno z najlepších brúsení. Krásne ľahko ide do toho. Netreba veľmi tlačiť. Maličká pauza pre ruku, oddych. Aby som nezabudol, že to bola 300. Môžeme pokračovať.
70. Jeden ještě. Jeden dáme na ten přirozené. 400 dáme další. 40. Ruka začíná ustávat. 70. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
miesto. Dáme ešte na prerezanie a spravíme pauzu. Dáme to na toto tu. To hneď 600. Ten 6 asi nie vidie, tak dáme to takto. Štyri, päť, šiesty, už je to vidieť.
Takže zatiaľ 600. No 650, ale už tam je vidieť, že to ide trošku ťažšie, že už ho na, nie na raz, ale na dva alebo na tri razy prerezujem. Ruka už dosť bolí. Ten tlak už je tam dosť veľký. Keď to režim, no skúsme ešte ďalej, koľko vydrží. Či vôjdeme do tej 700-ky alebo úplne zvedne ostrie. Už to ide ťažšie. Ale kraja. Ale
50. Ešte jeden dáme na nedorezané 700. No, očakoval som dobrý výsledok, ale že to bude až 700 rezov, to som neočakával. Namora Knife Companion v antikorovom prevedení. Do čo si pamätám, čo som rezal, ešte toľko neprerezal nožík na jedno nabrúsenie 700 krát. Čo je taká teplá, není horúca ako pri tých tupých uhloch, keď to bolo okolo 50 stupňov. Táto strana ešte hynula, táto je pekná už. Ešte to trošku ostalo, niečoho nalepeného. No a sám som zvedavý, ako bude teraz, alebo nebude rezať papier. No, dva, ale také... Tu jeden. No, druhý tam bol. Také maličké. Keď sú tam zúbky. Nie, tupie. Už sa na nechte nedrží. Špička nerezala. Tá sa prilepí. Ale ešte aj toto je trošku. No, skúsme papier. Čakže. A celkom slušne. No. Až teraz. No, ja skúsim ešte pár razy zarezať. Ako to vyzerá s vanom. Takže máme 700 krát. Teraz je očistené ostrie. Čepel. Môže, vidíte sami. Papier ešte reže, ale lano, no. Dá sa, ale na 4 na 5 razy. Takže nejdeme. Myslím si, že to stačí. Úctihodný výkon aj tak. No, zopakujem 30 stupňov juhol. Vrcholový tu na ďalej pokračovanie 24 stupňov. S tým, že ostrie tých 30 stupňov, čo je na hrúbke,
čo si cez 1 mm, 1,1, 1,15 podľa toho, v ktorom mieste. Takže relatívne hrubé. Oberiem jeden papier, ak to teraz. Už sú tam nejaké. Alebo som to zle očistil. Už je to vidieť. Tu je zub, tu je zub, tu je zub, tu je zub. Už to nereš dole. Ako rýchle, keď potiahnem, tak čo si sa stane. Ale plynulý rez. Už sú zubky. Dobre, pozrieme sa na to ostrie, ako vyzerá pod mikroskopom. Ďakujem vám za pozornosť. Majte sa pekne zatiaľ. Takto vyzerá ostrie. Z boku po prerezaní 700-krát. Áno, Morak Knife Companion F, antikorové prevedenie. Všade je to asi podobný obrazok. Tu nie je trošku vidieť tamto čierne, to je deformované ostrie. Toto je celkom pekné. Toto je takisto celkom pekné. Pozrieme sa na to z druhej strany. Ľavá strana. Ten istý obrazok. Pohľad na ostrie z hora. 300-násobné zväčšenie. Tu asi ničo dodávať. Pekné lesklé. Husenička. Tu sú aj také miesta, ktoré zaostrím to. Ktoré sú ešte niezokom, ale aj tam je dosť. Aj tu sú také tmavšie trošku, tie biešie trošku rezali. Tu sú asi tie miesta, ktoré keď som išiel po papieri, ten papier ešte asi ako keby ochotne v niektorých miestach rozrezali. No tu je to dosť vidné, ako to je zdeformované. Takže veľmi dobrý výkon, 700-krát prerezané lano. Ďakujem vám za pozornosť, majte sa pekne.